Ako sa máte v Rusku, aký tam máte život? Tak ako som to už veľakrát povedal, ako ja som tam veľmi spokojný, ale mal som to šťastie, že som mal na výber viac mústiev a vlastne podľa odporúčení som si vybral, hlavne podľa odporúčení kamarátov, či už to bola Marcelosa alebo Branko Radievič, tak myslím, že som si vybral dobre a ako, úžasné, ako som veľmi spokojný. S čím KHL prekvapila najpríjemnejšie? Tak ja som, ako hovorím, ako ja stále rozprávam o tom mojom ústve, pretože my tam máme podmienky ako v Amerike, máme krásnu halu vypredané, každý zaplatí 10 000 ľudí, veľmi dobre sa o nás starajú, máme svoje lietadlo, takže dá sa to porovnávať s tým. Tak ako jasné, že sú tam aj ústva, ktoré takéto podmienky nemajú, ale to si každý musí vybrať. A najnepríjemnejšie? Tak stáva sa, ako sú tam aj také horšie mesta, ako aj horšie podmienky, horšie hotely, ale tak ako človek si musí na to zvyknúť. Keď sa porovnáva KHL a NHL, čo sa tam dá porovnávať, akým spôsobom, aký je medzi nimi rozdiel a že či KHL môže dosiahnuť niekedy úroveň NHL, respektíve či tá úroveň je rovnaká? Ako rovnaká není určite, ako on sa to ťažko porovnáva, pretože je tam obrovský rozdiel vo ploche, na ktorej korčujeme. Tie kluziska sú rozdielne, tak je to vidno, treba aj tuto na tejto novej hale. Tie kluziska sú veľa väčšie ako v Amerike, tak preto sa tam nehrá taký kontaktný hokej, je to skôr technický hokej, takže ťažko to porovnáva. Tak, ale myslím si, že pokiaľ by nejaké mužstvo z Ameriky prišlo hrať do Európy na tie veľké kluziska, tak ja si myslím, že by ten hokej bol určite vyrovnaný. Ako niektoré mužstva, lebo sú tam ako asi takých tých 10-15 mužstiev tam veľmi kvalitný, ale keďže to je naopak, tak ja si myslím, že tie ruské mužstva by asi nemali šancu hrať v Amerike. Máte 36 rokov, koľko ešte vydržíte a či už viete, čo budete robiť potom? Vôbec neviem. Jako ja som chcel to už vlastne zavesiť nakoniec tie korčule minulý rok, ale tá olympiáda čirov náhodou, ako skočiť, že sme skončili štvrtý, ale ako vyšla a ten dostal som vlastne chuť do hokeja a tento rok to ide celkom slušne, zase tá sezóna, tak uvidíme. Rozhodne sa vám ešte na jeden rok kontrakt, takže ešte aspoň rok. A ako vidíte naše šance na majstrovstvách? Tak naše šance, ako hráme doma, ako pre veľa hráčov, to je tak, povedať, taká rozlúčka vlastne s reprezentáciou, takže vieme, o čo nám ide a takisto to bolo, myslím, že vidno aj na tej olympiáde, lebo vedeli sme, že je posledná. Tak asi dáme do toho všetko, ale všetko bude záležať od toho, kto sa uvoľní z Ameriky, lebo tí chalani sú nenahraditeľní a takých hokejisti, ako hrajú v Amerike, čiže to majú Gavri, majú Hossa, Višňovský, Chára, tak taký v Európe nemáme, takže ako bude záležať od toho. A je to aj vaša rozlúčka? Ja si myslím, že áno, ja mám 36 rokov, takže ja si myslím, že treba ako už toho hokeja, ako sa chcem venovať hlavne rodine, teraz, lebo rodina je ako už posledná, ako odkedy vlastne tie deti a to všetko, tak je to určite číslo jedna, takže ja si myslím, že áno. Máte obľúbenú formáciu, keď ste na majstrovstvách v rámci reprezentácie, tak máte obľúbené zloženie formácie? Áno, ako už hovorím, ako, či ja som zvyknutý hrať väčšinou s Majom Hosom a s Majom Gáboríkom, alebo s Majom Hosom a s Tomášom Kopeckým, tak to sú také moje obľúbené formácie, pri ktorých nám to aj celkom slušne ide.